ako máte? Podcast o našom vnútornom svete očami skúseného mentálneho kouča, psychológa a autora Petra Bielika. Inšpirácia, ktorá vás posunie. Nehľadáme veľké gestá a činy, spoločne zdieľame odvahu žiť ozajstný život. Dotýkame sa človečiny v jej autentickej podobe. Dnes je so mnou v štúdiu tá, čo posiela pohľadnice. Jej meno je Silvia Haladíková. Silvia, vitaj v tomto peknom štúdiu. Ahoj, ďakujem pekne. Ja musím povedať, že naozaj je toto pekné štúdio a veľmi dobre sa tu cítim a dúfam, že sa to budeš aj ty cítiť dobre, pretože viem, že si sa ma niekoľkokrát pýtala, že či som stále presvedčený o tom, že chcem, aby si bola tu v štúdiu a aby si nám porozprávala niečo o tých pohľadniciach. A ja som ti povedal, že keď prídeš do tohto pekného štúdia, že sa tu budeš určite dobre cítiť a že to bude OK. Cítiš sa dobre? Cítim sa veľmi dobre, áno, ďakujem. Výborne. Ja som niekoľkokrát spomenul, že pohľadnica sem, pohľadnica tam, ale áno, chceme sa dnes rozprávať o pohľadniciach, lebo ty si tá, ktorá dnes píše pohľadnice. Ale skôr, než sa k tomu dostaneme, možno by bolo dobré hlavne pre mladšie ročníky priblížiť, čo je to vlastne pohľadnica a na čo slúži. Som to trošku tak ako nejaký naučný program na RTVS odpálil, ale schválne, no, že čo je to pohľadnica, lebo ja si myslím, že tínedžeri alebo mladší ako tínedžeri, pretože nevylučujem, že aj táto kategória sa môže dostať k nášmu podcastu. A možno to počuli, ale akože možno až tak nie celkom vedia, o čo ide. Ja si myslím, že najjednoduchšie by to bolo vysvetliť ten úplne klasický príklad, že je to vlastne kvázi fotka z toho miesta alebo mesta, kde sa práve nachádzaš. A z druhej strany vlastne môžeš popísať, napísať tú adresu, komu to vlastne ide a pošleš. A to je najjednoduchšia forma, hej. Potom sú kadejaké iné tie pohľadnice, ale s tou, ktorou sa začínalo kedysi, tak bola úplne tak najjednoduchšie, že toto. Pretože tam bolo odfotené vlastne to, čo chceš tým doma, alebo komu to posielaš ukázať. Hej, ukázať. Keďže neboli kedysi fotky a foťáky a také moderné telefóny, takže najjednoduchšou formou a najrýchlejšou, ako to chceš ukázať, je pohľadnica. No, presne tak. Samozrejme našim zámerom nie je, aby sme teda technologicky vysvetľovali tie pohľadnice, ale vo mne skrsla táto myšlienka vtedy, keď som sa vlastne dozvedel, že ty tie pohľadnice posielaš. A ja som si hovoril, že wow, že toto som už dávno nepočul. A pripomenula si mi vlastne, že ako to bolo, keď som ja posielal kedysi pohľadnice, alebo som tie pohľadnice dostával. Že neviem, keď som bol niekde v nejakom meste, málo kedy to bolo, že v inej krajine, lebo až tak moc sme cestovať vtedy nemohli, ale v inom meste alebo na tábory, keď sme chodili a podobne, tak sme tie pohľadnice posielali alebo zase sme ich dostávali. A ja si pamätám, že boli tzv. Povinné pohľadnice. Áno, tie sa posielali rodičom, že musíš napísať a poslať pohľadnicu, aby sme vedeli, že si v poriadku. A potom boli také, že nepovinné alebo príjemné, a ktoré som posielal niektorým dievčatám, ktoré sa mi páčili, alebo naopak ja som zase dostával od niektorých dievčat, ktorým som možno ja sa páčil, neviem. A bolo to pre mňa také veľmi čarovné, že a ja aj vysvetlím, že prečo to bolo čarovné, že keď si povedala, že ten obrázok na tej pohľadnici, že to bol jej účel, že kde sme, že ukázať to, tak pokiaľ mi pohľadnicu poslalo dievča, tak pre mňa bolo oveľa zaujímavejší chrbát tej pohľadnice. A nie je to tá fotka, že nejakého mesta alebo nejakého miesta, ale ten text. To bolo pre mňa podstatné. A pamätám si, že úplne mi stačilo len, že tam bolo niečo v spôsobe, ja neviem, ahoj, srdečne ťa pozdravujem, bla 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 a podpis. A podpis toho dievčaťa, to bolo pre mňa také, že ako keby kus
toho dievčaťa, alebo časť z nej v tej chvíli, keď som držal tú pohľadnicu v ruke, ako keby časť z nej bola so mnou. Takže ty si mi vlastne tento pocit pripomenula a ja som naň už dávno zabudol. Mám pocit, že na to veľa ľudí zabudlo, s tým, že sa to zjednodušilo tými telefónmi. Ale my sme ako deti posielali pohľadnice. Keďže sme mali rodinu v Čechách, boli len telegramy a telegraf, nebola ani pevná linka, to bola pre boháčov. A takže bola možnosť len poslať pohľadnicu. A to nám dáko ostalo. Áno, boli aj tie, čo ty si vravel, že povinné, že napíš, ako ti je, ako sa máš, čo varíte a tak a toto. A boli aj takéto, že teda chceš niekoho potešiť. A odvtedy mi to ostalo. A môžem, ja neviem, či je to zrovna táto, áno, to je zrovna ona, Detvianská huta, lebo Silvia priniesla pár pohľadníc a dovolila mi, aby som si teda aj chrbát tých pohľadníc prečítal. A tu bola jedna, a to si bola akože dievčatko na lyžiarskom, a to je jedna z tej kategórie tých povinných na ilustráciu. Srdečný pozdrav, budiček 7:00, raňajky 8:00, obed 12:00, večera 17:30. Lyžovanie mi ide perfektne, som v prvej skupine dievčat, viem chodiť už na vleku. Fantázia. Takže to bola jedna z tých povinných. A napriek tomu, že bola povinná, tak v nej cítim človečinu. Pretože boskávaš všetkých a to je veľmi milé. Silvia, ja som bol v šoku, keď teda som sa dozvedel, že ty posielaš pohľadnice, ale čo už vôbec nechápem, keď si povedala, teraz je leto, aby sme sa rozumeli, a ty si povedala, že zháňaš vianočné pohľadnice, tak to už akože vôbec nechápem, že prečo v lete už zháňaš vianočné pohľadnice. No, preto, lebo aj to je príprava, určitý druh prípravy, tak ako keď ideš piec koláč, tak si na to všetko najprv nachystáš a potom sa pustíš do pečenia. Takisto výber pohľadnice nie je len tak, že prídem, kúpim rýchlo, pošlem len za to, že to treba. Viem, aká je to radosť v očiach, keď dostanú ľudia tú pohľadnicu, ako sa z toho tešia, či už sú to malé deti alebo proste dospelí. Tak pre mňa je tam tá pointa, že ten človek niečo pre mňa znamená a chce mu tú pohľadnicu vybrať. Proste, aby pasovala aj na jeho charakter, aj proste, aby mu povedala niečo, že nie len nabehla do obchodu, kúpila a išla, hej. Ale teraz proste... asi neviem, či sú v obchode už vianočné pohľadnice. Teraz ešte nie, čiže chvála Bohu máme internet a dajú sa akože vopred toto. A je veľa pohľadníc v obchode moderných, a ja hľadám skôr také tie, ktoré majú ešte to čaro Vianoc v sebe. Čiže kvázi tie farby, aby tam boli vianočné, na čo sme boli zvyknuté ako deti. Aby to malo niečo, že áno, je to Vianoc. A nie je, že proste je to sop, taký moderný, ktorý, hej, že je na fotočke, alebo proste niečo také. Musí mať tá pohľadnica sama o sebe čaro. Či to je vianočná, či je to narodeniny, meniny. A aj ten text vo vnútri, ak je nejaký, tak musí mať hlavu, petu. A musí ťa osloviť, musí to byť láska na prvý pohľad a proste nielen neviem to proste, len prídem, odbijem, že kúpim takúto pohľadnicu a pošlem a je to. Čiže musí za tým byť strašne veľa aspektov. A dokonca aj tá obálka, dokonca proste, všetko od A po Z. Vidíš, ja si pamätám ešte, keď fungovali pohľadnice, tak teraz, keď to takto hovoríš, tak ma to zaujalo, ale ja som bol taký, že keď som posielaval pohľadnice, tak som mal z toho nervy. Samozrejme som si to nechával na poslednú chvíľu, všade bolo veľa ľudí, ja som mal z toho nervy. Ale keď to takto hovoríš, tak to vyzerá úplne inak. Ale že úplne inak. A je to asi dosť o nastavení toho človeka. A keď si hovorila o tom, že keď človek dostane pohľadnicu, že to tak nejak inak vníma, alebo že sa mu rozžiaria oči. Myslím, že si tak aj povedala. A ja viem, že keď sme sa o tom rozprávali, že si spomínala nejaké deti, alebo teda niekoho, že komu si poslala pohľadnicu, kto bol z toho prekvapený.
Rodinka... Okrem mňa teda. Áno, ja som si tiež aj ty. dostal pohľadnicu. Som rada, že sme preložili toto, aby som stihla ti poslať tú pohľadnicu, aby si zažil ten pocit, aké je to, že zrazu máš aj niečo iné v schránke, ako účty a neviem čo, také faktúry a také dačo. Ale proste tá pohľadnica. Ja spomeniem jeden príklad, čo ma najviac asi tak potešil na poslednej dobe. Kamarátke som poslala k meninám s tým, že teda je vášnivá záhradkárka, keďže nemajú záhradku, tak na balkóne si pestuje. A našla som pohľadnicu, v ktorej boli normálne pribalené semiačka pažitky. A teda poslala som a o pár dní mi volá, dobre, že nie s plačom, taká rozrušená, že bola som v schránke. Vravím, to je dobre, tam sa chodí, však je to normálne. A ja som dostala pohľadnicu. Vrem, v poriadku. A ďalej? Ja som ešte nikdy nedostala pohľadnicu. Proste fakt, ona bola tak šťastná a s tým, že to si kde zohnala taký nápad, ešte aj to, že teda spojené s tým, že si idú akorát s tými semiačkami. Tak teraz chodíme, keď som u nej občas, párkrát sa podarí teda, tak mi ukazuje, že aha, že toto tam zasadené a tak. Ale proste bola tak šťastná v tom telefóne, že ona ešte nikdy nedostala pohľadnicu, alebo teda dostala, ale už si nepamätá ten pocit. Aha. A znova ten pocit akože vyvolaný, tak no v tom telefóne znela úplne akože, a za ten pocit to stojí, posielať pohľadnicu. Takisto ako tým malým deťom, čo si vravel, ak môžem teda povedať, je rodinka s 3 malými deťmi na Liptove, ktorých aj po rokoch neskutočne ľúbim, aj keď sa akože málo stretávame. Ale pointa v tom, že keď pošleš SMS-ku, tak otec prečíta SMS-ku, jej si sa nám poslala prianie k Vianociam. Ale keď dáš dieťaťu do ruky, aha, pozri sa, aká farebná prišla pekná. Tak už si to pozrie, deti majú radi, hej, čačkavé a proste svieti to a keď si chytia. A hudbu to hrá alebo niečo a už sa začnú zaujímať. A už tam nastane ten proces, ktorý sa za tou pohľadnicou odohráva. Že poďme aj my jej poslať a potom začnú vyrábať ako tieto. A už je tam kus srdca, je tam kus rodiny a spája to tých ľudí. To nie je len, že pohľadnica. Toto je pohľadnica, čo teda dieťa vyrobilo. Áno, deti vyrobili, to už vidíš na prvý pohľad. A keď si predstavíš, a mne príde tá pohľadnica, tak áno, poteším sa, ale porozmýšľaš nad tým, čo za tým všetkým je. Že tie deti si sadli spolu s maminou, s tatinom, trávili spolu čas, nie na telefónoch ako teraz, a niečo spolu robili. A to je taký malý zázrak Vianoc tiež, keď je to vianočná pohľadnica. A proste sú spolu a zotuží túto rodinu, dajú to dokopy, trávia spolu čas a vymýšľajú, a čo tam dáme, ako tam dáme, rozprávajú sa spolu. Není to len pohľadnica. No, ja viem, že to nie je len pohľadnica, ale už som na to zabudol. Ale ty si mi to pripomenula a preto som chcela, aby si tu bola. A trochu si ma predbehla v scenári odpoveďou, ale nie. Akože ja som tak nejak akože sa chcel spýtať, že dobre, realita dneška je taká, že zoberiem telefón a napíšem či k Vianociam, či k meninám, či k narodeninám a dám k tomu akéhokoľvek smajlíka, alebo moju fotku, alebo fotku, kde som, alebo aj song nejaký, keď na to príde. Proste akože úplne, že čokoľvek. A avatára a emoji a neviem čo. A všetko je to otázka 5 sekúnd. A nič ma to nestojí. Ale ty napríklad v lete už hľadáš na internete vianočné pohľadnice, objednáš ich, kúpiš ich, to znamená zaplatíš za ne peniaze, potom samozrejme kúpiš známky, poštové známky, stále existujú poštové známky, ak by sa niekto čudoval, čo to je. Takže kúpiš poštové známky, ty ich nalepíš. My sme to takedy jazykom ulizovali, neviem, ako ty lepíš poštové známky. To len tak na okraj. Z nostalgie stále ešte oblizujem, áno. No, nalepíš a ideš to zaniesť na poštu a na tej pošte väčšinou vystojíš nejakú radu, alebo stojíš tú radu na tú poštovú známku, pretože teraz poštové známky asi len na pošte predávajú. Alebo keď máš tú známku, tak
tak to hodíš do schránky. Neviem, či vôbec existujú ešte poštové schránky. Existujú? Existujú, hej? Maličko, ale existujú. Maličko. No, takže asi väčšinou ideš na poštu. Čiže celý tento proces urobíš a to hovoríme len o jednom človeku, ak chceš poslať na tie sviatky viacerým, že je to Veľká noc, Vianoce a tak. Alebo to teda môžeš urobiť za tých 5 sekúnd, ako som ja povedal, cez telefón. A ja som sa ťa chcel spýtať, že prečo podstupuješ tento proces, keď to môžeš urobiť za 5 sekúnd a zadarmo? Lebo som ešte asi stále stará škola a ja som proste fanúšik týchto vecí. Ja som sa asi zasekla v tých 80 a mám z toho radosť ja, lebo viem, akú radosť to urobí tým druhým. Aha. Neviem to proste ináč, lebo príde mi to také osobnejšie. Príde mi to, že tomu človeku ukážeš, že záleží mi na tebe a že dám si tú námahu a tú celú cestu, hej, kúpiť to a ísť na poštu a tak všetko. Mm-hmm. Ako len jednoduchou SMS-kou proste. Ja sa usmievam a vysvetlím prečo, lebo z toho, čo hovoríš, tak ja by som ťa poupravil, že podľa mňa to nie je tým, že si stará škola, aj keď možno niekto ti to povie, ale je to presne tým, čo hovoríš, že ti to príde osobnejšie a že tomu človeku takýmto spôsobom chceš dať najavo, že ti na ňom záleží. To neznamená, že ten, kto dnes posiela priania telefónom, že by mu na tom druhom nezáležalo. Tak, jasné, rozumieme sa. Ale ty ten záujem od toho človeka chceš prejaviť takýmto spôsobom, pretože ti príde osobnejší. Je to tak? Je to tak. A potom sa ti to vráti takýmito peknými pohľadnicami, hej, keď tie detičky urobia, ja som tu videl ešte jednu takú. Ešte tu je takáto, aj ukážem na kameru, pre tých, čo pozerajú video. Poteší sa? Veselé Vianoce, nejaký prváčik pekne napísal, hej, alebo druháčik, Andrej. No a to je potom tá spätná väzba toho. A mne to takú paralelu uvediem s fotografiami. Lebo dnes fotky si tiež akože robíme na telefón. A moja krstná teta má niečo cez 70 rokov a ona si vyrába fotoalbumy, ale nie v telefóne, ani v počítači, ale také tie fyzické, ktoré človek chytí do ruky. A má fotky historicky rodiny jej alebo našej a fotky súčasné. Je to taká v podstate genéza rodiny a jej života, pretože sú to hlavne jej albumy. Ale ktokoľvek k nej príde na návštevu z rodiny, tak vždy máme nejaký čas, kedy si veľmi radi tie albumy pozeráme. Že si proste sadneme spolu a tie fotky si pozeráme a sem tam sa spýtame, kto to je, kto to bol, alebo si zaspomíname, ak sú to nejaké spoločné chvíle. A je zaujímavé, že tie fotky v telefóne si spoločne nepozeráme. A nemyslím teraz len u krstnej, ale vôbec všeobecne. Že každý máme v telefóne tisíce fotiek, ale neviem, či je tak akože úplne bežné, že teraz si 2, 4 alebo 5 sadneme a teraz si v telefóne tie fotky pozeráme. U nás, alebo u mňa sa to nedieje a u mňa sa to nedieje ani ani individuálne, ani sám, keď som. Hej, že to už je naozaj výnimočné, že si z nejakého dôvodu prelistujem fotky a že si ich pozriem, hoci ich tam mám fakt, že tisíce. A čo si myslíš, že čím to je? Ja sa spýtam na to hneď jednu otázku, keď sa ti ten telefon pokazí. Čo si pozrieš? A keď máš fotky v albume, čo si pozrieš? Na iCloude. To nie, toto. Ale to nemá každý. Asi tá 70-ročná mladá pani to nemá asi, vieš? Takže krstná asi to nemá na iCloude. Takže tam je ten základ. Tie fotky máš vždy. Či to máš v albume, alebo či to máš proste tak, kde schované pod postelou v škatuli. Ano. Ale tú fotku si môžeš reálne zobrať do ruky a môžeš ju vidieť. Ale fakt, ako dobre, beriem moderná doba. Áno, máme v tých telefónoch strašne veľa fotiek. Ale zase len, keď pozeráš fotky, má to svoje čaro. Ste zase len rodina spolu, trávite spolu čas.
a ste spolu a je tam proste to čaro tej fotografie a sú vyblednuté, sú čierno-biele, sú hociaké. A myslím si, že aj toto je akože forma tých medziľudských vzťahov. A ja napríklad tiež mám zaškatulu fotiek doma a teraz sa ich chcem ich mať stále na očiach. No nebudeš ich mať rozložené po izbe. Tak som si zamontovala poličky. Na poličky dáš veľa strašne fotorámikov a do toho si dáš tie fotky a máš ich stále pri sebe. Vybereš tie akože najkrajšie, ktoré chceš. Asi s nimi v kontakte s nimi v kontakte stále, máš ich na očiach a proste máš tam, ja neviem, teplo rodiny, alebo proste, aha, tam mám brata, tam mám mamu. A cítiš to a stále to stade proste ide. Kdežto ten telefón, no, furt budem do ňoho ťukať. Nie je osobný. Ja si myslím, že zásadný rozdiel je v tom, že to, čo si môžeme chytiť do ruky, to, čo má nejaký ľudský podpis, a nemyslím len podpis, že meno, ale tá činnosť na tom predmete má tú človečinu a to sa viac dostáva k nám do duše. Že tiež nespochybňujem technológie, pretože sám ich užívam, ale nie sú osobné. A tieto veci sú osobné a prenikajú do duše. Podľa mňa v tom je zásadný rozdiel. A to teraz trošku uletím, ale si zafilozofujem, že ak budeme stále viac a viac používať neosobných vecí alebo neosobné činnosti, tak sa obávam, že ešte viac sa môžeme vzdialovať od seba. Pretože čím sme viac osobní, tak sme si bližšie a čím sme viac neosobní, tak sme si ďalej. Ale vravím, nebudem filozofovať, ale poviem taký príklad, lebo keď som nedávno k meninám tú pohľadnicu dostal a tam bolo napísané, tak už vieš, aké to je, dostať pohľadnicu. Hej, spomenul som si, ďakujem. Tak poviem príklad teda z toho obdobia, že, a to nie je len môj, ale takú skúsenosť má každý z nás, že ľudia samozrejme ti na telefón alebo cez všetky komunikačné kanály sociálnych sietí ti poprajú, že prajú ti všetko dobré a tak. A akože mňa to teší, ja si to aj vážim a každému, kto mi takto napíše, aj odpíšem, lebo naozaj si to vážim a teší ma to. Ale napríklad, že aj v tom digitále už rozlišujem, že osobnejšie a menej osobné. Aj keď všeobecne som povedal, že digitál je neosobný, ale on dokáže byť až tak neosobný, alebo aspoň ja to tak vnímam, že keď máš meniny a proste niekto označí na tom Facebooku všetkých Petrov, všetkých Pavlov a všetky Petry, alebo neviem, kto ešte v ten deň má meniny. Tak to určite len tebe chcel blahoželať. Áno. Tak je to také, že tam už keď sa bavíme o tých pohľadniciach a táto forma, hej, tak to je už úplne, že na míle, na tisíce míl vzdialené nejakému či osobnému kontaktu alebo niečomu, čo chceš tomu človeku, jak si ty povedala, prejaviť, že je pre teba nejakým spôsobom výnimočný minimálne v ten deň alebo v ten moment alebo niečo také. Takže tie technológie naozaj nám umožňujú niekedy sa veľmi, veľmi vzdialiť. A ešte, aby som teda svoju filozofickú úvahu uzavrel nejak zmysluplne, tak není to len o tom, že tomu človeku niečo posuniem, ale tá osobnosť sa vyjadruje tým, že to, čo tomu človeku posúvam, asi že má nejakú moju pečať. A tá moja pečať je nejaké moje úsilie, aj keď minimálne. Takže toľko na margo pohľadníc a si sa nie je žiadnym tajomstvom, teda tí, ktorí ťa poznajú, tak vedia, že pracuješ vo zvolenskej kaviarni Michel. A ja keď som začal chodiť do tejto kaviárne, tak samozrejme som na teba narazil, nemyslím teraz doslova. Na mňa všetci tam narazia. Ale áno, narážajú. A ak
ak to teda nechcem preháňať, nechcem povedať, že som mal pocit z toho kontaktu, že som výnimočný, že nechcem akože preháňať, tak minimálne som mal pocit, že som vítaný, alebo taký, že som to nazval, že pocit vítanosti. Hej, že je to fajn, že si tu a že človek sa potom dobre cíti. A ja som si chvíľu najprv myslel, že to len ku mne takto komunikuješ. Ale potom som zistil, že ku každému človeku, ktorý do kaviárne k vám príde, takto komunikuješ, takto sa správaš a tí ľudia sa potom usmievajú a ja som trošku aj profesne zdeformovaný, takže tým, že som psychológ, tak si všímam správanie ľudí a teda ten vývoj toho. A ty takto akože funguješ a prečo? Alebo nie že prečo, ale je to také nejaké iné a tým pádom je tam taká iná atmosféra častokrát. A toto by som bol rád, keby si tie tvoje pohnutky alebo tú tvoju skúsenosť alebo toto mohla nejako zazdieľať. Lebo vravím, som profesne zdeformovaný, všímam si takéto veci a viem, že takéto veci nie sú o peniazoch, nie sú ani o technológiách, sú o nejakej človečine alebo ľudskosti. Tak neviem, skús nám zazdieľať ty, jak to ty robíš, alebo jak to ty cítiš. Keď sa chcem vyhovoriť, tak poviem, že som blíženec a že sa rada rozprávam s ľuďmi. A tú prácu, čo robím, musím povedať, že milujem. Robím to už 25 rokov. V Myšelke som už 3. rok a som tam fakt, že rada. Aj za tých ľudí, čo tam chodia. A jednoducho mne to príde spontánne a také normálne, že keď už tam niekto chodí skoro každý deň, alebo je proste štamgast, aby sme sa za 3 roky nepoznali, ako sa voláme, alebo niečo. A mňa to proste ma to baví. Debatiť s ľuďmi a keď ich trošku odpútaš od tých problémov svojich, hej, že teda prídeš namrzený a z roboty a neviem čo a prídem jak stôl noča, Peťo, čo chceš? A ty už hneď proste, hej, že začneš sa usmievať, tak to je to najlepšie asi, čo sa ti môže stať za celý deň, keď sa človek pri tebe usmeje a je na chvíľu šťastný. Tak vtedy máš ten pocit, že si na tomto svete potrebný a že to, čo robíš, robíš dobre. Aj ako, ja neviem, ten čašník, ale hlavne ako človek. Že to robíš dobre na tomto svete. A to ti dáva taký pocit, taký hnací motor ďalej. A aj mne to dobre padne, keď prídu takto ľudia, alebo deti malé a zasmejeme sa, postískame sa. Si, ahoj, čau. A toto. Je to pre Boha taký dobrý pocit, že áno, robíš to dobre. A teší ťa to proste. Ľudia sa usmievajú a prídu a dobrá nálada a vracajú sa naspäť za tebou. Čo viac si môžeš prijať? No, akože ja to vnímam takisto, presne tak, ale že, vieš, ale aj ty napríklad, dobre, ja prídem na tú kávu a chcem buď si oddychnúť, alebo mám tam stretnutie, alebo proste nejak tak, ale ty si v práci, ty pracuješ, vieš, ty pracuješ, ale napriek tomu si napriek takáto... tomu som stále človek a mám srdce. Aha. Pracujem, ale so srdcom. Mám, áno, aj ja zlé dni, ale tí ľudia za to nemôžu. A vlastne napríklad aj ty, keď prídeš a mám zlý deň a začneme sa rozprávať, zo mňa opadne a už to proste nechám tak, že dobre, už je dobré. Potrebovala som aj ja tú dobrú dušu, vysať z neho energiu alebo niečo proste, dostať ho na vlnovú dĺžku a už to potom ide. A ten deň je pekný potom. A takto ti tam príde strašne veľa ľudí a tak máš proste každý deň krásny deň. Máš niekedy aj špatný deň? Mám na mysli to, že máš aj opačnú skúsenosť s ľuďmi, že si ústretová, snažíš sa byť ľudská, proste tak, ako si to teraz popísala. A stane sa ti niekedy, že tú odozvu nedostaneš takú, ako by človek prirodzene v takej situácii očakával a naopak
sa stretneš s nejakou agresivitou, nevôľou alebo niečím podobným? Stane sa to veľakrát za deň, nie raz. A človek sa potom trošku dostane do kvázi takej depresie, alebo príde mu to smutno, ľúto, hej, že proste sú aj takí ľudia, musím aj s tým rátať. Ale jednoducho tiež je to skúsenosť, ktorá tebou prejde. A ženie ťa tiež ďalej, že toho človeka na budúce, ak náhodou príde, tak zase skúsi to nie zľava, ale správa teda na ňo. Sú samozrejme aj zlé dni. A tí ľudia sú proste... Každý sme nejaký. Poznám jednu pani, ktorá pracuje v Kauflande, v Lidli, ale to je v podstate jedno, je to proste obchodný reťazec. A ona... Tam pôsobí niečo ako, že ambasádor spokojnosti, alebo neviem, tak nejak Lidl má tie procesy prozákaznícky nastavené. A ona sa naraz tak akože pýtala, že pán Bielik, že viete, že ja sa snažím toto a takto a tak a stále dobre. A ja som ju tak akože párkrát aj v tom Lidli zažil, hej, že naozaj to zodpovedá tomu. Ale hovorí, že viete, že keď niekedy narazím na človeka alebo na ľudí, narazím ako do steny. Hej, že ani zľava, ani správa, ani nejako a strašne ma to vtedy vyčerpá a som z toho veľmi frustrovaná alebo doslova až nešťastná a že ja proste nerozumiem tomu. A sklamaná ešte k tomu. A sklamaná. Áno, presne tieto pocity. Poznáš tie pocity, Veľmi hej? dobre. Veľmi dobre a zaútočia aj na nás tieto pocity každý deň. Jedna výhoda je, že sme super tím, ktorý sa vieme podporiť, vieme si to vykomunikovať, vyrozprávať a každý, keď mi na to povie svoj názor, ja to tak akože spracujem. A potom sa tak jednoduchšie, ľahšie dýcha, lebo takýto človek vie ťa dostať do smútku, ako sa hovorí, a je ti to fakt potom ťažko. Pol dňa chodíš a rozmýšľaš nad tým. Ale zápäť ti príde zase kto tam chodí pravidelne a radi ho vidíme, alebo čo zasmejeme sa, áno, vypneš, zabudneš na to, hej, a ja som mala napríklad skúsenosť, že snažím sa teda s tými štamgastami. Jednu pani som lámala v úvodzovkách rok. Rok som sa prihovárala, rok som teda snažila sa nejak nadviazať. Potom som sa stiahla, teda, že asi dala najavo, že nechce takýto druh komunikácia, kvázi kamarátskych vzťahov. Po roku sa zlomila a teraz dobre, že keď vojde dnu, nevíta maus, takže vyobímať, vystiskať a trvalo mi to rok napríklad. Niekomu to trvá pol dňa, niekomu 2 minúty, ale proste každý sme nejaký a niekomu to trvá dlhšie, niekomu rýchlejšie. Ja sa vrátim ešte k tej stene, že človek v takomto, vy ste v tej prvej línii v podstate v kontakte s ľuďmi, so zákazníkom, že ja si pamätám, že tej pane som vtedy povedal, že viete, že niekedy môžete čokoľvek urobiť a nebude to fungovať, lebo to nie je o vás, že nie je to o vašej komunikácii, nie je to o vašom správaní sa, ale je to o tom človeku. Že ten človek už a priori príde s nejakým prednastavením a je jedno, čo poviete, je jedno, čo spravíte, a on si v sebe nesie agresivitu alebo hnev, ktorá ale pramení niekde úplne inde. A nie v tom, že vy ste sa nejako pozreli, alebo že cena na výrobku nezodpovedá cene, ja neviem, v tej čítačke, alebo proste niečo podobné. Hej. Takže to len aj pre tých, ktorí sú v takýchto situáciách, že aby si uvedomili, že aby to nebrali osobne. Aby to nebrali takéto situácie osobne. Myslím si, že je to tým, že človek prvé, čo je, podľahne svojmu pocitu. A keď ja jednoducho proste mám pocit, že som nahnevaná na celý svet, idem do toho obchodu a vidím tam tú cenovku, hej, ja si neuvedomím, hej, že prenášam hnev na niekoho iného a vybúrim sa na niekom, kto si to ani nezaslúži, pretože momentálne som v tej svojej bublinke a jednoducho vidím len seba, sebecky, hej, že kvázi každý sme sebec do určitej miery a vidím len seba proste. A potom prídem domov, vyfúknem, prejde ma tá eufória, že áno, už to nahnevanie prešlo a potom si možno aj spomeniem na tú pani
Že teda, vedia som jej neprávom a skočila som do nej a potom ťa to začne aj mrzieť. Mm-hmm. Čiže tam je vlastne ten prvotný pocit, hej? Že niečo príde aj u nás, dovalí sa dakto, hej? A prvotný pocit, proste nasrdí ťa a vytočený ostaneme a proste tie požiadavky. A potom, keď nás to prejde, keď si to aj vykomunikujeme, tak proste prídeme do toho, že no tak mal zlý deň, alebo proste on tiež preniesol, prišiel tam vlastne so svojím, hej, ja som tu a proste po mne potopa. Nikto iný a jednoducho to tak, ale to tak stále funguje, každý deň, hej. A on to potom príde domov, vyfúkne, už sa dostane do kľudu, premyslí si to, a povie si, pre Boha, čo som to urobil, alebo proste možno mu to dojde. Niekomu dojde, niekomu nie. Ale všimla som si aj na sebe veľakrát, hej, že podľahneš tej emócii. Hej. A potom neskôr si uvedomí, že teda, áno, bola to chyba. Súhlasím, je prirodzené, je asi normálne emócie podľahnúť. Prúser je teda, keď je niekto po ruke vtedy. A ten si to odnesie. Hej, a nevnímaš vtedy, že áno, teraz som podľahol. Tento proces si neprejdeš v hlave. Jednoducho vtedy riešiš tak, ako cítiš. Jasné, lebo emócie sú o tom. Tak. V tom lepšom prípade, keď človek má tú sebareflexiu, tak si to spätne uvedomí a ho to mrzí. V tom horšom prípade tú sebareflexiu nemá a si to neuvedomí. A toto, akože, čo hovoríš, alebo toho, čo sme sa dotkli, je podľa mňa aj to, čomu som aj chcel teraz smerovať, že lebo vy sa s tým stretávate na dennej báze. Ľudia podľa mňa sú dnes veľmi výrazne orientovaní na uspokojovanie svojich potrieb. Čo v princípe samozrejme nie je zlé a rozumiem tomu, každý z nás máme nejaké potreby, ale ja ako človek, ktorý som zažil v mladosti opačný extrém, že sme boli tlačení do toho, že musíme brať ohľad na potreby iných a na kolektívne potreby, tak teraz zase som svedkom toho, že ako keby to kyvadlo prešlo do opačného extrému, ktorý sa momentálne nachádza v tom, že tak ako si ty spomenula, že ja, v prvom rade ja a moje potreby. A keď v tej kaviarni je plno a stretne sa tam 35 ľudí naraz a každý má svoju potrebu nejakú a ide tam s tým, že si ide uspokojiť svoju potrebu a v určitom čase sa tam proste stretnú naraz a tých ľudí je veľa a vás je proste nejaký počet personálu, tak si myslím, že s takýmto nastavením primárnych uspokojovaním svojich potrieb, tak tam je to dosť rizikové alebo taká akože výbušná situácia. Že to Neskutočne. Asi... Neskutočne. A vieš čo, mohli by sme tak akože apelovať na ľudí, že uvedomujú si potreby aj iných a tak. A ja to možno aj urobím, ale ja využijem tú príležitosť, že keď tu máme človeka od fachu, že skús povedať možno príklad, alebo len fakt, že stručne nejaké dva druhy kávy, ja neviem, či cappuccino, latte, alebo ja neviem, nejakú tureckú kávu, alebo čo, že keď si vo špeciálnej kaviarni, a kde máš výberové kávy, že čo je vlastne za tým, že mne ten človek prinesie cappuccino. Čo je vlastne za tým? No, v prvom rade ten prvý kontakt, čo si dáte a v prvom rade musím vedieť, čo chcem si dať. A aj to vysvetliť tomu čašníkovi alebo tomu baristovi, aby to pochopil. A kedysi boli kaviárne, stlačíš gombík a máš kávu. Teraz je a výberová zvlášť kaviereň o tom, ako je upražená tá káva, čo za tým všetkým je, ako správne napeníš mlieko, na akú teplotu, ako to nakreslíš, a ako sa ti správa trebárs výberová acidnejšia káva s tým mliekom a milión aspektov. Potom máš mlieko rastlinné, máš kokosové, máš bezlaktózové, máš klasické. A s klasickým sa im super kreslí, tiež sa učím od nich, s kokosovým sa im nedá kresliť, naousené, tam je tiež teplota mlieka dôležitá a proste je to strašne veľa drobností a nechce dať len tak, že nalejem kávu, stlačím gombík a dám ti to na stôl. Ale proste chceš dať pôžitok z tej kávy, vychutnať, pretože do kaviárne si ideš posedieť a oddychnúť si.
porozprávať sa a k tomu chceš dostať aj niečo fajné. A to vyžaduje nejaký čas? Vyžaduje nejaký čas. A zvlášť, keď prídu všetci naraz, ako ty vravíš, 35 sa tam stretnú a každý chce úplne niečo iné. Čiže keď chce jeden stôl, sedia 4 ľudia a jedna chce koksové kapučino, jedna chce hrachové, jedna chce také, tak to trvá chvíľočku a jasná vec, že to nedostanú hneď. A to hovoríme o jednom stole. A keď prídu v zápäti ďalší a ďalší, ktorí chcú a stojí tam baristovi 10 bonov a na každom bone 4 objednávky, ktorá je každá iná. To je nejaká objednávka. To je nejaká objednávka, ktorá ti vyjde z kasy a na každom máš niečo iné. 4 rôzne nápoje, na každý teda stôl, tak to trošičku trvá. Ak sa s tým chceme vyhrať, ak sa tomu venujeme, každé má iné zloženie. Či je to s tonikom, či je to s ľadom, bez ľadu a už to ide proste. Či je to filter, či je to turek, filter, presne, či turecká, ktorá sa na piesku varí a musí 3-krát prevrieť a dávajú sa tam špeciálne koreniny, každý má inú receptúru. Takže je to. A ešte keď ti chýba sirup, utekáš si dozadu do skladu, samozrejme, keď ti došiel, tak aj to trvá trošku. No, ja preto som chcel, aby si to povedala, lebo jedna vec je, áno, že prídem a s tým zámerom, že toto si chcem dať, ale veľa ľudí ani netuší, čo je za tým. A pripomína mi to, keď môj syn Boris, ešte to bolo v stredoškolských časoch, bol brigadovať 1 leto, bol pracovať, myslím, že 2 mesiace v Tyrolsku, v Alpách, v nejakom hoteli. A bol ako pomocník v kuchyni, alebo robil v kuchyni a tak. A namakal sa chudačisko riadne, ale tak chcel skúsenosť, tak ju mal. A potom sa vrátil a pamätám si, že sme sa šli naobedovať do mesta. Dali sme si nejaký obed a on hovoril, keď nám už priniesli to jedlo, tak on mi vtedy povedal, že oci, teraz už viem, čo je za tým, že tuto my máme takto normálne, že na tanieri to jedlo. Pretože ja viem, že aký je ten proces, že kým tie suroviny prídu sem, že ich niekto objedná, kým sa to spracuje, kým sa to urobí, kým to niekto dá na tanier, potom to niekto odnesie. Ale ja teraz aj viem, že keď nechám to na tom tanieri proste tento bordel, tak viem, že ten v kuchyni ma bude preklínať, pretože on to musí s tým najprv toto urobiť, kým to dá do myčky, potom toto. A ja to všetko teraz viem a teraz oveľa viacej si to jedlo vážim na tom tanieri a vážim si aj tých ľudí, ktorí prídu do kontaktu s tým, že vôbec to jedlo tu mám. A toto povedomie nám trošku chýba a uniká nám to práve v dôsledku toho, že sme príliš fokusovaní, šejpovaní na to, že ja a moje potreby. Ja som navrhla už, my sme sa aj bavili v práci, že spravme deň otvorených dverí a príďte si to každý vyskúšať. Príďte si to na sobotu, nedeľu každý vyskúšať. Keď máš od dnes kávu, zvoní ti zvonček z kuchyne, že papanica je už hotová. Pomedzi to ešte treba riady umývať, vieš, že ešte máš nakrájať pomaranče na fresh, lebo deti chcú fresh. A proste strašne veľa aspektov, kým sa tá káva dostane k tebe. Konečne, hej. A musíš to všetko brať do úvahy, hej. Presne. Takže a ja Borisa veľmi dobre chápem, bola som aj ja v Tyrolsku. Je to samozrejme dimenzionálne iné, tam je to ako na bežiacom páse, lebo tam je proste, stisneš gombík, pustí ti limonádu a u nás je zase výberová káva, treba sa jej venovať a trošku je tam zase iný proces. Hej. Ale každý by mal si vyskúšať chodiť v topánkach toho druhého, ako sa vraví, až potom súdiť. Ja si pamätám, keď som kedysi dávno spolupracoval s hokejovou reprezentáciou juniorskou, 20-ka projekt, to je jedno, športovci vedia. A vtedy tam bol tréner Bokroš a pamätám si, že sme mali záverečnú prípravu pred majstrovstvami sveta v Bratislave na štadióne Ondreja Nepelu a išli sme ráno na tréning a teda sme prišli tou vrátnicou na štadióne a boli sme v tých útrobách toho štadiónu a bola tam pani upratovačka. A všetci tak akože prešli okolo normálne, však proste pani upratovačka robí si svoju robotu, nie? A ten tréner sa akože pri nej pristavil
A tak sa jej spýtal, že ako sa má, že ako jej tá akože robota ide a tak. A ja som bol akože z toho taký prekvapený, pretože tréner je proste ten líder a ja som ho poznal v takých iných polohách, som ho mal zažitého z toho tréningového a športového procesu, takže ma toto nejako prekvapilo. A ani som sa na to nepýtal, ale on to vycítil. My sme pokračovali ďalej po chodbe do šatne a on mi sám od seba hovorí, že no vieš, čak je tá pani upratovačka, však kokos, tá sa tu namáka, tá tu príde skoro ráno, chápeš, riadi tu ten bordel a všetci presne takto prejdú okolo a nikto sa pri nej neprizastaví, že nikto sa nezamyslí nad tým, že akú má tú robotu a čo vlastne ona musí riadiť alebo akú námahu musí vynakladať a tak. Tak mi to prišlo vtedy, že presne je to tak. Presne je to tak. A opäť sa vrátim k tým našim potrebám, že v dôsledku toho zabudáme na to, ja sa s tým stretávam v iných súvislostiach, že nielen ja, ale aj iní majú svoje potreby. A ešte keby jej povedal, teta, ďakujeme. Neviem, možno povedal, neviem, jasné, hej, neviem, ale... A stačí jednoduché ďakujem. Áno. Prosím. A vieš, ale s čím som sa stretol, že keď takéto niečo urobíš, že ľudia u nás ani veľakrát nie sú pripravení prijať takéto niečo. Lebo nestretávajú sa s tým. Na toto ti poviem úplne príklad. Sú v šoku. Mali sme asi 6 mesiacov to trvalo, mali takú, neviem, misiu, alebo čo, proste vojaci Češi z Prahy chlapci, boli na Lešti a na Sliači rozdelení. A chodili k nám na kávu a striedali to samozrejme, lebo máme 2 prevádzky, tak to striedali, že sobotu u nás, v nedeľu tam, alebo opačne. Po 6 mesiacoch prišli všetci naraz, 15 na raňajky spoločné, na rozlúčkové. A jeden zrazu akože odbehol, keď už išli platiť a teda, že končia, lúčia sa, neviem čo, doniesol tú najväčšiu Merci čokoládu, aká existuje na svete, hádam, ja som ešte takú nevidela. A to mám pobehané dosť vo svete. A ja ti poviem, že nezdržala som sa, začali mi slzy tiecť. Chalani, ktorí stáli oproti mne, tak sem tam tiež som videla slzu a bolo hneď vedúce, neplačte, lebo aj my budeme. A ten pocit, proste všetci ťa vystískali, všetci nám poďakovali, že ako sa dobre cítili a proste asi videl v tých očiach, hej, že tie slzičky a toto, že od radosti, od šťastia, že bol tam už ten taký aj vzťah dáky vyvinutý, teda bližší ako len hostia a toto a dosmiali sme sa vždy, keď prišli. Ale proste prišli a to ďakujem a ako, no bol neskutočný pocit, neskutočný. A tí, čo boli so mnou, neviem teraz už kto, či Majo, či Anička, to je jedno, a zažili to so mnou proste, tak vždy som im pri takejto príležitosti im prizvukujem pre toto. Pre takéto momenty sa to oplatí robiť. To, čo robíš. Lebo vtedy vieš, že to robíš dobre. Ja pre takéto momenty sa snažím robiť aj tento podcast. Také ako keď na Vianoce aj ty si prišiel, popriali sme si, človek sa vystíska, už to není také chladné, hej, že no, pekné sviatky a idem automaticky, hej, ako v amerických filmoch. Ale už je tam niečo viac. Už je to také osobnejšie, také ľudskejšie. A musím povedať, keď si predtým hovorila o tom, že si vďačná proste za všetkých ľudí, ktorí k vám prichádzajú a ktorí vlastne zdieľajú s tebou a s vami toto nastavenie a tieto pocity, tak z toho, ako to ja vnímam, tak si myslím, že si asi aj veľmi vďačná za tú partiu a za ten tím, ktorý ste tam. Lebo ja to vnímam z toho druhého brehu a z pohľadu zákazníka, že tí ľudia teda tam, či je to Majo, Anička, alebo v kuchyni teta Renátka, pozdravujeme samozrejme, tak človek asi musí byť vďačný aj za týchto ľudí, ktorých má dennodenne okolo seba. No je ťažké robiť v tíme, to vieme každý, pretože každý sa ináč vyspí, každý má inú náladu. Ale je to neskutočný pocit a my sme za to vďační, že si rozumieme, že sme sa našli tým, aký sme. Jasná vec, že občas nás niekto opustí, pribudne niekto nový.
ale chvála Bohu, máme šťastie viac menej tak, že vyselektujeme si to vždy na ten tím, ktorý proste drží spolu. A sme spolu vlastne, aj keď len cez ten telefón alebo čo, keďže časovo nám to nevychádza, aj mimo služby, že sa vieme porozprávať a zavolať si, napísať si, poslať fotky, potešiť sa. A potom sme vlastne na Vianoce spolu, na Vianočnom večierku ako rodina, kvázi. A sme si blízki a robí to veľa. Keď si s niekým zohratý, tak to prenášaš aj na tých ľudí, na ten rajón, vlastne na tých, čo sa prídu najesť a dať si tú kávu. A to robí veľa. Keď sme zohratí a keď sme spolu a sranda a proste veľmi si to vážim. Určite tých ľudí, ktorí so mnou robia. Veľa robia. Učím sa aj ja od nich, pretože každý sme z iného fachu trebárs. Jasné. Každý sme zažili iný životný príbeh a vždy ti niečo do toho života donesú. Mne to zapadá v podstate do toho konceptu človečiny, alebo neviem, ako by som to nazval, lebo ja keď som písal moju knihu, ktorá sa volá A vy sa ako máte, tak jedna z tých hlavných ideí toho je tá, že úprimne prejavený záujem od toho druhého človeka vlastne rodí tú ľudskosť alebo tú človečinu. Že to je ten základ. A či už je to v rámci pracovného tímu ako u vás, alebo či je to voči tomu zákazníkovi, alebo či je to voči rodine najbližším, alebo je to voči priateľom a tak ďalej. Prejavenie úprimného záujmu, napríklad aj teda prostredníctvom tých pohľadníc, tak to rodí tú človečinu a ja teda sa snažím tú človečinu odkrývať aj takýmto spôsobom, lebo asi sa už budem opakovať, mám pocit, že nám uniká v mnohých aspektoch nášho života. No a keď teda spomínam to, že A vy sa ako máte, aj tento podcast sa tak volá, tak ako sa máš ty? Super, trošku nervozita opadla. tak už by bolo lepšie na čase, nie? V závere epizódy. Asi tak. Aha. No to si ale rýchle odbavila, že už lepšie. Ako sa to povie, to klišé v rámci možností? No, to je klišé, ale ja vždy tak akože idem do mojich hostí, že buďme autentickí, že nerozprávajme klišé, ale takže naozaj, že ako sa máš? Ťažká otázka, pretože sú aj starosti, sú aj radosti a človek v prvom rade je rád, keď sa ráno zobudí, šťastný, zdravý. A potom vlastne bojuješ s tým, čo ti ten deň ponúkne. Ale napriek všetkému, keď to tak v rýchlosti zhodnotím, tak sa mám veľmi dobre, pretože mám okolo seba rodinu, ktorú neskutočne milujem, a priateľov, ktorých si vážim a tiež ich milujem. Veľmi dobre o tom vedia. A teda partia z Michelle, konkrétne ich... pomôž mi. Na povrch ich teda. Tak to dám. A áno, za tie radosti, čo mi prináša ten život, tak som rada, som spokojná, mám sa veľmi dobre. Aká je napriek tomu, aká je tá doba, alebo čo, keď si to človek už začne tak uvedomovať, ja myslím, že áno, mám sa veľmi dobre. Som zdravá, som šťastná, môžem písať pohľadnice. Áno, presne. Takže ja som s tým, čo mám, spokojná a vážim si to. Ďakujem, že si sa zamyslela nad tým, ako sa máš. Lebo mňa zaujíma naozaj, že takto sa napríklad má, by som tak mal povedať, že jeden zo, neviem, 5,4 milióna je ľudí na Slovensku, alebo tá obyvateľov na Slovensku, tak ty si jeden z tých 5,4 milióna, ktorý sa takto má. A každý človek sa nejako má. A ďakujem ti za to.
Ja neviem, že či po tejto epizóde a stupne predaj pohľadníc. Nie, a potom ja budem čo posielať. Ako? A či budem ja potom posielať? No, to vykúpia všetci. práve, nie. Vieš čo, možno to tak nebude, hej, že, ale to nie je ani našim cieľom. Nie je to účelom. Presne nie. tak, ale ja budem rád, ak možno po tejto epizóde sa ľudia zamyslia a zastavia a zamyslia viac nad tým, že akým spôsobom prejavujú záujem od toho druhého človeka, akým spôsobom mu dávajú alebo naopak nedávajú najavo, že je pre nich dôležitý v ich živote alebo významný. A ak nad týmto sa ľudia budú zamýšľať viac, ak sa budú zamýšľať možno viac aj nad tým, že čo je za tým kapučínom alebo za tým latečkom, a ak sa budú zaujímať viac aj o potreby iných a nie len o svoje, tak si myslím, že to stálo za to. A ak sa niekto rozhodne aj kúpiť a poslať pohľadnicu, alebo by nám dal o tom dokonca vedieť, tak to už by bola akože úplná pecka. Ale nie je to našim účelom. Dobre, Silvia, ja ti ďakujem veľmi pekne za to, že si prišla, že si sa hecla. Asi to nebolo jednoduché pre teba. Ja viem, že si chcela prísť, že si s nami akože chcela toto zazdieľať, že si sa chcela so mnou o tom rozprávať, ale zároveň viem, že tá situácia nemusela byť pre teba veľmi komfortná, lebo bežný človek, jeden zo 5,5 milióna, nie je bežne na kamere a nehovorí bežne do mikrofónu hodinu, alebo ja neviem, koľko sme sa rozprávali, tak o to viac si to vážim, že si to prekonala a za mňa to bolo úplne skvelé rozprávanie a ďakujem, že si priniesla aj tieto krásne pohľadnice. No, ja sa veľmi teším, že si mi dal takúto možnosť. Veľmi si to vážim, že takéto niečo sa udialo, že asi to teda je dačo dôležité aj pre teba, že ťa to zaujalo. To, či to už ľudia budú počúvať, či to chcú počúvať, tak je to na nich, to je jasné. Ale ja sa teším každopádne, že sme niečo takéto spolu spáchali. A že to možno odovzdáme ďalej a ľudia si fakt z toho dačo zoberú. Alebo si to vypočujú len kvôli tomu, že som to ja, ktorí to o mne vedia. Ale teda naozaj ja ďakujem veľmi pekne, vážim si to veľmi, je to pre mňa podsta, pretože niečo takéto je to fajn zážitok. A je to nejaká tá, ako sa to povie, niečo odovzdať tým ľuďom zo seba. Takže ďakujem veľmi pekne aj ja. A ja ďakujem a píš pohľadnice aj naďalej. Ďakujem a budem sa tešiť spoločne s vami ostatnými na ďalšiu epizódu nášho podcastu s názvom A vy sa ako máte. Ak chcete vedieť viac o práci a aktivitách mentálneho kouča a psychologa Petra Bielika, sledujte ho na Instagrame, Facebooku a webovej stránke www.peterbielik.sk.